Nachádzame sa dnes v Nitre na 5. krajskom kole tohtoročnej ekonomickej olympiády a zišlo sa tu vyše 60 mladých ekonomov a ekonomiek, ktorí najlepšie obstali v školskom kole našej súťaže. A máme tu dnes Gabiku. Ahoj. Ahojte. Z akej školy si, prosím ťa? Ja som z gymnázia Andreja Veľa Levícia. A čo ťa motivovalo sa zapojiť do našej ekonomickej olympiády? Tak do ekonomickej olympiády sa každý rok zapája celá vlastne naša skupina seminárov ekonomie na škole a aj všetci vlastne študenti, ktorí o to majú záujem. Takže to bola taká motivácia zo strany učiteľov vlastne, aby sme načípali aj takéto skúsenosti a nie len vlastne tie školské učebnice stále čítam. Rozumiem. A ty sa zaujímaš o ekonomiu aj trochu viac, alebo je to skôr taká že voľnočasová aktivita pre teba? Tak najprv to bolo iba z hľadiska toho, že som si dala seminár v druhom ročníku u nás na škole a chcela by som do budúcna niečo z ekonomiou študovať, ale ešte neviem úplne, že ktorý smer, ktorý odbor by to mohol byť. A máš nejakú takú oblasť, ktorá ti je tak najbližšia z ekonomie? Myslím, že by to mohol byť skôr teda mikroekonomia, taký podnikový manažment. Bolo niečo pre teba extrémne ťažké, alebo naopak veľmi ľahké? Ťažké pre mňa bola teória hier tento rok, čo bola otázka. Počula som už o tom, len ani na tejto olympiáde som nevedela vyriešiť túto úlohu, takže o to sa budem viacej zaujímať, lebo znie to veľmi zaujímavo a možno aj na nejakú prednášku ohľadom toho by som sa chcela dostať. Super. A ty budeš vlastne tento rok maturovať, predpokladám? A z akých predmetov? Tak maturujem z ekonomie, spoločenskovedného semináru a z nemčiny. Super, tak držím palce aj na maturite. Ďakujem. Aj pri ďalšom štúdiu a teda dúfam, že sa uvidíme možno v celoslovenskom finále. Ďakujem.